Energia je všade navôkol. Vo vode, slnku, vetre, v prírode. Je tu aj pre vás a ponúka vám všetky svoje dary. Naša krajina má ideálne podmienky na získavanie energie z prírodných zdrojov. Dokáže vám poskytnúť to, čo váš biznis posunie vpred inovatívnym spôsobom. Tak chyťte sa tej šance. Využite aj vy silu slnečných lúčov Slovenska vo svoj prospech. Prostredníctvom vlastného lokálneho zdroja, fotovoltickej elektrárne od ZSE, môžete odštartovať pozitívne zmeny aj vo vašej firme. Takto vyrobená elektrina pokrie výraznú časť vašej celkovej spotreby, vďaka čomu znížite prevádzkové náklady a zároveň zvýšite svoju konkurencieschopnosť. No čo je najdôležitejšie, vaša spoločnosť tak prispieje k ochrane životného prostredia a zlepší svoj imidž. Vedeli ste, že ak budete len jeden rok čerpať energiu z fotovoltickej elektrárne od ZSE, tak zabránite produkcii toľkých emisí, ako keby ste vysadili 630 nových stromov? Po 20 rokoch a 276 tonách ušetrených emisí CO2 zásadne odbremeníte už aj tak preťaženú prírodu. Pridajte sa k viac ako miliónu spokojných zákazníkov ZSE, overeného partnera pre váš biznis so storočnou tradíciou. Stačí investovať do moderného riešenia, ktoré prinesie efektívne výsledky nielen vám, ale aj celej našej planéte. Tam je naša budúcnosť. ZSE. Riešenie pre modernú firmu.